Počúvate ekonomický newsfilter denníka E, ktorý vyšiel vo štvrtok 30. mája. Vláda sa aj bez zotavujúceho sa premiéra Roberta Fica ponáhľa s rozhodovaním o budúcej podobe slovenských nemocníc. Potom, čo odobrila stavbu Martinskej a modernizáciu Banskobystrickej nemocnice s peňazí v pláne obnovy a prehodila Prešovskú nemocnicu pod ministerstvo obrany, aby aj tu mohla rýchlo zmodernizovať, Včera bez hlbšej analýzy schválila ministerke zdravotníctva Zuzane Dolinkovej zámer postaviť v Bratislave na Rásochách novú detskú nemocnicu a zmodernizovať nemocnicu v Rúžinové. To umožní zatvoriť prastarú univerzitnú nemocnicu v strede mesta a takisto nemocnicu na Kramároch. V podunajských biskupiciach by sa mala naďalej poskytovať dlhodobá starostlivosť pre chronických pacientov. Opozícia má voči novým projektom vážne výhrady, vláde však treba na druhej strane uznať, že sa do riešenia chronických problémov zanedbaných slovenských nemocníc konečne zahryzla. Ekonomický newsfilter má dnes 1350 slov. Pripravil ho Oliver Brunovský. Ja som Lucia Haverlík. Kabinet pod vedením vicepremiéra Roberta Kaliňáka včera schválil zámer postaviť na pozemku pôvodne vyhradenom pre veľkú fakultnú nemocnicu nový národný ústav detských chorôb. Ak by všetko išlo ideálne, mohol by byť hotový v roku 2031. Zároveň vláda rozhodla aj o budúcej podobe modernej všeobecnej nemocnice. Tá by mala stať v Ružinové v areáli súčasnej nemocnice s tým, že jej hlavný pavilón sa zrekonštruuje a k nemu pribudne nová časť na mieste súčasného zimného štadióna. To by teoreticky mohlo byť hotové na konci roku 2032. Prečo to môže byť dobré riešenie? Projekt novej veľkej nemocnice v Bratislave sa na Slovensku rieši od roku 1987, keď ešte prednovembrová vláda Petra Colotku rozhodla o jej stavbe v areáli na Rásochách na západnom okraji Bratislavy po takmer 40 rokoch teraz vláda od tohto plánu upúšťa, pretože najmä z hľadiska dopravného napojenia a rozmiestnenia nemocníc na území mesta je dnes výhodnejšie situovať novú kapacitu nedaleko dialničného obchvatu vo východnej časti Bratislavy. Navyše, v západnej časti mesta, nedaleko Rásoch, medzičasom vyrásla moderná nemocnica Bory finančnej skupiny Penta. Bratislava by tak napokon mala mať veľké nemocnice na západe – Bory, juhu – Petržalka a na východe mesta – Ružinou. Výhodou vládou schváleného riešenia môže byť aj to, že nemusí dôjsť ani k veľkému pohybu zdravotníckých pracovníkov. Mnohí môžu zostať pracovať v blízkosti súčasných pôsobísk. Stará 160-ročná nemocnica na Mickievičovej a takisto za socializmu nekvalitne postavené nemocnice na Kramároch tak časom odídu do histórie a budú môcť uvoľniť lukratívne pozemky na nové projekty. Ministerka Dolinková zatiaľ predstavila len prvotnú predstavu s navrhnutými termínmi a projektmi nepodloženými vizualizáciami. V stručnom vládnom materiáli nie sú detaily, pretože ministerstvo ešte len ide zadávať štúdiu uskutočniteľnosti. Až jej výsledkom bude zadefinovanie harmonogramu a nákladov. Nová šespodlažná nemocnica v Rúžinove by mala predbežne stáť 338 miliónov eur plus necelých 100 miliónov na rekonštrukciu dnešnej budovy. Ministerka zdravotníctva tvrdí, že všetko by mohlo byť hotové do konca roka 2032, ak sa s projektovaním začne ešte tento rok. Stavba by mala trvať 4 roky, výber zhotoviteľa rok. Nová časť má mať 411 lôžok a celá nemocnica spolu s pôvodnou budovou vyše 1000 lôžok. Nový národný ústav detských chorôb na Rásochách za zhruba 330 miliónov eur by mal mať 446 lôžok. Aj v tomto prípade by obstarávanie mohlo trvať rok a stavba 4 roky. Vývolanou investíciou bude zrejme stavba nového zimného štadiona. Nejde však o veľkú arénu, súčasný zimný štadión Vladimíra Dzurilu patrí mestskej časti, je energeticky neefektívny a slúži skôr na tréningy a korčuľovanie pre verejnosť. Nepripravená improvizácia povedal o plánoch, ktoré schválila vláda poslanec za SAS Tomáš Salaj. Podľa neho sú termíny úplne nereálne a nemocnice budú v skutočnosti stať oveľa viac. KDH kritizovalo spôsob, akým ministerstvo zdravotníctva postupovalo, chýbala im diskusia o plánovanej zmene a poslanec progresívneho Slovenska Oskar Dvořák zasa hovoril o tom, že zatiaľ vôbec nie je jasné, ako bude zabezpečené financovanie. Priznala to aj ministerka Dolinková a ako jednu z možností spomenula aj PPP projekt. Nedávno parlamentom schválené výdavkové limity vláda zrejme tohto roku splní aj bez toho, aby musela prijať ďalšie úsporné opatrenia. Navyše nové limity ju počas celého volebného obdobia nebudú nútiť šetriť toľko ako doteraz platné prísnejšie domáce pravidlá, myslia si analytici Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Konsolidácia verejných financií sa má koncentrovať najmä do druhej polovice volebného obdobia, píšu analytici. Ak by Ficová vláda pred nasledujúcimi parlamentnými voľbami nebrala zdravie verejných financií až tak vážne, sankcie za to by pravdepodobne postihli až ďalšiu vládu, ktorá by potom musela šetriť viac. Ako by mohlo vyzerať ozdravovanie za štvrtej Ficovej vlády? V rozpočte na tento rok je plánovaný deficit vo výške 6 Rozpočtová rada ho aktuálne odhaduje na 5,7 Analytici si myslia, že tohto roku ďalšie šetrenie nenastane, lebo nový limit na výdavky je nastavený dosť vysoko. V roku 2025 zasa vláde z väčšej časti pomôže už avizované zrušenie energopomoci. Nad rámec toho by mala podľa výdavkových limitov konsolidovať ďalších 750 miliónov eur. Zavedenie novej dane z cukru a z e-cigariet by malo do rozpočtu priniesť len asi 100 miliónov eur. Predpokladá sa, že vláda ďalšie opatrenia predstaví počas leta. Ucelený konsolidačný plán by mal byť známy najneskôr na jeseň, keď ho musí poslať Európskej komisii. V rokoch 2026 a 2027 by vláda mala rozpočet ozdraviť o ďalších 700 až 800 miliónov eur ročne. Riziko, na ktoré upozorňuje rozpočtová rada je, že to pred voľbami nedokáže. Ak by limit na výdavky nedodržala v roku 2026, oficiálne by sa to potvrdilo v roku 2027, keď by rozpočet prevzala už nová vláda. Vláda viac menej ráta s tým, že Európska komisia je povolí rozložiť ozdravovanie rozpočtu do 7 rokov. Ak by komisia trvala na tom, že musí dostatočne ozdraviť verejné financie už počas štyroch, na budúci rok by konsolidácia mala dosiahnuť 1,4 miliardy eur a do konca volebného obdobia 4,3 miliardy eur. Ak by vláda šetrila len toľko, aby dodržala nový limit na výdavky, deficit by sa na konci roku 2027 znížil na 4% a dlh by bol vyšší ako 64% hrubého domáceho produktu. Vláda však v programe stability avizuje, že deficit počas jej volebného obdobia zníži na 3 aby sa vývoj dlhu otočil a začal klesať, čo podľa rozpočtovej rady znamená naozaj počas tohto volebného obdobia ozdraviť verejné financie o 4 miliardy eur. V posledných mesiacoch rastú raketovým tempom nielen akciové zisky technologických gigantov a kľúčového výrobcu čipov NVIDIA, ale aj mnohých firiem, ktoré sa starajú o chladenie serverov, napájanie, kyberbezpečnosť a ďalšie časti infraštruktúry. Citujeme, rastúci objem potrebného výpočtového výkonu ťahá nahor prakticky všetko, čo súvisí so servermi hovorí Tomáš Vranka, analytik investičnej platformy XTB. Niekoľko príkladov. Cena akcií spoločnosti Vertiv Holdings, ktorá sa stará o chladenie dátových centier, sa za 12 mesiacov viac ako spätnásobila. Jej trhová kapitalizácia je dnes skoro 40 miliard dolárov. Akcie CrowdStrike Holdings zo sektora kybernetickej bezpečnosti sa za rovnaký čas hodnotili o zhruba 120% na vyše 85 miliard dolárov. Arista Networks, ktorá ponúka zariadenia na prepájanie dátových centier, zvýšila svoju trhovú kapitalizáciu za posledných 12 mesiacov o 3 štvrtiny na 96 miliard dolárov. Eaton, ktorý sa v datacentrách stará o manažment elektriny, narastol o vyše 85 Tento vývoj sa odrazil aj na populárnom indexe S&P 500. V posledných troch mesiacoch rástli akcie amerických firiem servisného sektora v priemere o 18 kým sektor informačných technológií o 11 z umelej inteligencie tak významne profituje oveľa širší okruh firiem ako len superúspešná NVIDIA. Akcie spoločností, ktoré sa starajú o AI infraštruktúru, pritom môžu rásť ešte viac po tom, čo sa americký Fed rozhodne znížiť úrokové sadzby. Ministri energetiky členských krajín Európskej únie a Európska komisia by mali dnes v Bruseli rokovať o zvyšujúcich sa nemeckých poplatkoch za plyn. Tlak na komisiu stupňujú Slovensko, Česko, Rakúsko a Maďarsko, pretože nemecká firma THE ich chce od júla zdražiť o viac ako tretinu. Poplatok má slúžiť na pokrytie nákladov na ukladanie plynu v zásobníkoch. Nemecko ho zaviedlo v čase nedávnej energetickej krízy po ruskej invázii na Ukrajinu. V súčasnosti predstavuje 1,86 eur za megawatt hodinu, po novom má stúpnúť na 2,5 eur. Česká republika, Slovensko, Rakúsko a Maďarsko tvrdia, že poplatok podkopáva ich energetickú bezpečnosť a snahu zbaviť sa závislosti od ruského plynu, pretože zvyšuje náklady na plyn z iných krajín, prepravovaný cez Nemecko. Nemecké ministerstvo hospodárstva sa bráni, že poplatok nie je diskriminačný a že krajiny Európskej únie ťažia z toho, ako rýchlo Nemecko plní svoje plynové zásobníky. Holandsko povolilo kontroverznú ťažbu plynu v Severnom mori. Firma Wandia zvraj už odstránila nedostatky, na ktoré v apríli po podnete environmentálnych organizácií poukázal súd môže tak pokračovať v prácach na stavbe vrtnej plošiny pri dvoch ostrovoch v holandských a nemeckých vodách. Prvý plyn by chcela vyťažiť už v tomto roku. Nemecká strana ešte povoľovacie konanie neukončila. Ekonomický newsfilter dnes pre vás pripravil Oliver Brunovský. Do počutia zajtra.